Hej, čaute, zdravím vás Copyright a vítajte pri ďalšom pokračovaní môjho Let's Playerského kanála a dneska si zahráme hru Simpsons Hit and Run. Je to zaujímavá hra, mne sa osobne strašne páči, je, má peknú grafiku na to, aká je stará a neuveriteľne malé požiadavky, takže určite odporúčam túto hru, dá sa úplne ľahko stiahnuť aj nainštalovať, nie je to nič také, že strašne ťažké alebo čo proste úplne jednoduché. A ja som si na tento diel zobral zase volant a viem, že sa to dá ovládať aj s volantom, lebo už natáčam asi 30. krát toto video, takže som rád, že aspoň niečo, aspoň taká výhoda, chápete, proste niečo. No a vlastne teraz plníme vlastne také misie, hej. Teraz máme ísť do Quickie Martu. A tam máme kúpiť jogurt, či zmrzlinu. A ešte neviem čo. Každopádne máme driving skills. Uvidíte za chvíľu. Proste pecka, hej. Hehehe. Ľudia, pozor. Je to taký drift. No vidím, drifterské auto. Ale vidíte, to je inak perfektné. Jediná hra, ktorej auto driftuje, kedy chcete. A to je úplne, že wow. Like, mega like pre túto hru. Inak zaujímavé, že ako často to je tak, že ako v Simpsonovcoch sa podobá veľmi dubbing na ako český a anglický, ale napríklad iba u rodiny Simpsonových je to úplne akože ako divne, proste tá Marge vôbec nesedí, Homer tiež nie, skoro vôbec, no, ale Marge akože vôbec. Ak ste niekedy počuli dubbing anglicky, veď aj budete počuť túto ukážke, ale ja viem, že som perfektný jazdec na tomto, ale aj musíte mi veriť, že idem s volantom. Takže ideme k Marge. Potrebujeme projekt, odnes projekt. Takže máme toto tu traviacu sústu. Fuj, to je hnoj. Fuj to čo? Jaj, no ne. Aha. Dobre. Dobre, takže máme tento vedecký projekt, ako no, každý tomu hovorí inak. Odniesť do Lízinej školy, ale nesmie nás predtým predbehnúť je riaditeľ, ktorý sa teraz s nami začal pretekať na tomto šupackom sedane. Takže ešte, že sú tu ohľadu plní vodiči a uhýnajú sa vodičom v protismere. To je veľmi dobre, to sa cení. Také by mali byť aj vodiči v realite, to by bolo oveľa menej nehôd. A tu mucha otravuje tá. Nebudem nadávať, lebo potom copyright by som bol. Ak viete, o čom hovorím. No a samozrejme, ako inak, na mňa taký šupacký riaditeľ so sedanom nemá, takže sme prebehli a vyhrali predbežne túto misiu, dáme šprint. A po škole sa behať nemá, ale whatever. Aha, tu sa nedá. Žebracké. Tie pokryky, to nikto nemal také pokryky, to je také, také dobré. Ale to ešte jedna misia je tam taká, čo som sa strašne šťal, neviem prečo nie je to až také vtipné, ale strašne čo som sa šťal na tých pokrykoch. Ale teraz neviem, či to počujete, ale mne občas tak preskočí zvuk v tom
Áno, potom to znie ako keby tak, ako keby nitro mal zo zadu z výfuku taký ten zvuk. Selma! Zabi tú mrchu! Ešte jedna vec je tu. A to, ak ste si všimli, tak pri minimape je taká, taký kruh. A teraz pozrite, keď niečo zrozbijem, tak sa začne plniť. To isté aj napríklad, keď niekoho zrazím, tej sa naplní viacej. Po prípade, keď nabúram do auta samozrejme, aj vtedy sa pribúda, vtedy to pribúda. Takže... Aha, dobre. Vlastne, keď vám to pôjde na maximum, že vlastne budete mať plný ten kružok, tak vás začnú naháňať policajti ako taký... Napíše, že vám hit and run. Dobre. Takže pomôžem, teraz mám vlastne... Pamätám si, hej, ešte z minulej ukážky. Kto by nevedel, o čo ide, kto by chcel počuť ukážku, stiahnite si to. Ale, teraz máme ísť za Flandersom a máme mu pomôcť z jeho... strateninami. Ale nemám rád toto. Aha, to je na čas. Som aj zabudol. Dobre, no, vlastne čo je ešte taká, ja neviem, možno zaujímavosť, alebo čo treba vedieť pri tejto hre je, že... Tak, dobre. Že... Táto hra, akože ono má krátke dejové línie za každú postavu a vlastne zatiaľ som sa dostal iba po March. Ak sa dostanem skôr, než natočím ďalšie video ďalej, tak vám poviem, že som ďalej, ale zatiaľ zatiaľ som len po March, takže neviem, čo povedať, čo ďalej, ale každopádne viem, že teraz ideme za Homera. Potom pôjdeme za Barta, potom za Lizu a potom za March. Takže, a on, pokiaľ viem, tak ešte za Apua je tam kampaň, čo som videl s obrázkou na obale. Obrázky na obale. No a... Ešte kto tam by mohol, myslím, že aj Vočko tam nejakú rolu svoju hrá, ale... A kam už mi vralo, že aj za Smithersa sa dá hrať, ale... Že to je nejaká ako taká bonusová kampaň, že to keď prejdem celý príbeh, že dosiem niečo ako extrémna jazda v Mafii jednotke. Ale že to je reálne ťažké. No už, lebo už kampaň je dosť ťažká, takže... Viem si predstaviť. Ten, také skoky, to nevidíte nikde ani na autodrome, proste to nie je šanca vidieť nikde pri bežných denných obchôdzkach internetom, to iba tu môžete na môjom kanáli. Mimochodom, môj kanál jediný, ktorý robí stunty na hre, kde sa to ledva dá. Ne. Aha, cheater. Ne. Dele! Ha? Neviem, kto je tu frajer. Takže nemáme veľa času, ale mám čas ešte rozbiť bedničku. Aby som upresnil, tieto bedničky, oni nachádzajú sa v nich peniaze. A tie peniaze vlastne vy zbierate a za to si môžete kúpať auta a ja neviem, kadejaké ešte oblečenie a tak. Dobre, nejdem sa s tým zaťažovať. Dobre. Takže vrátime sa za Nedom. Tie včielky, dávajte si na nich bacha. Tie, ak ste si všimli tu, čo som rozbil, som zabudol chvíľu povedať, že... oni strieľajú do vás také laserové...
Oné. Nechcem nadávať. Neviem robiť cenzúru. Neviem, ale nechce sa mi. Proste do vás strieľajú také guličky svietiace. A tie potom vám vlastne zoberú peniaze, musíte ich potom znova pozbierať. Takže bacha na tie guličky, dá sa ich odskočiť a treba čo najrýchlejšie, keď uvidíte tú včelu, tak ak nie ste v aute, tak treba rýchle ju proste dať dole a poriadne ju rozbiť. Inak ak počujete šťukanie, tak sa vám ospravedlňujem, to sú pedále a volant. Ale neviem prečo nechce sa mi vypnúť pozadí ako taký, neviem ako to nazvať, proste v pozadí mám taký, takú károvinu. Nie, to existuje taký typ nastavenia pre mikrofón a nefunguje to, neviem, netuším prečo. Ešte mi to aj, ešte horšie, ešte aj ozvenu mi to vyrobilo, takže a takú riadnu. Takže nechcem to používať. OK, takže máme ísť do Krastyburgu pri cintoríne. Pre tých, čo nevedia anglicky. My, keď si vlastne našetríme peniaze, tak si môžeme kúpiť aj... aj auto nové. To by bola peska. Budeme na nové auto. Nechám sa odviesť. Jak toto je perfektné na tejto hre, to ja milujem na tom, že môžete si nasadnúť, ale ako, neviem či to vidno, nevidno. Toto auto je akurát také blbé auto, ale sedím vedľa neho, nešoferujem ja, ale že nevyhodil som ho z auta alebo také niečo. A ešte rozbijeme auto. Dobre, peňažky sa sypú. No a vlastne proste sadnete si vedľa neho a iba vám hovoria, že čo máte robiť. Plowking, musíme si kúpiť plowking, čiže ideme za Barneym. Nie, to je jediná taká vec nepremakaná, že nemôžete si tu, nemôžete oné. Nemôže z vás zraziť auto, ale žiadna škoda. Aha, no dobre. Tu by som mohol zvládnuť, ale kde mám tú káru? Vole, kde mám káru? Či jak sa volá ten film? Spiatočka. Fú, ale takéto auto, to by som si chcel kúpiť, to si kúpim, keď budem veľký. Teď budem mať vodičák a budem namakaný a budem sa asi vedľa mňa na Bentley a ja budem chodiť na tomto odhrňači vedľa neho a budem najväčší čavo tam v celom meste, na celom Slovensku budem najväčší čavo s odhrňačom. Air Homer, Air Copyright, také finty, už zase nie. Teraz taký urobíme figel pau. No to bolo krásne. Zledva som už uchol. Svinia jedna. A takýchto misií je tu veľa. Proste všetky sú typy, no ako to je taká jediná, neviem čo by som vytkol, že všetky misie sú jedného typu. A to, že zničiť auto, dobehnúť auto, predbehnúť auto a nazbierať veci. To je všetko, neviem, pokiaľ len tak i misie iného typu tu ani nie sú. Čiže zakradajte sa za autom, nechoďte príliš blízko, alebo takéto. To je... má... Inak toto nevidíte, to málo v živote nevidíte nikdy. Ako odhrňaš driftuje, takže si zapamätajte. Aj. Aha, no
neviem, komu tu dochádzajú životy. Nemal by cúvať. Ne, ty kokos. To není možné. Sviniar, hnusný. Už jo. Ale, no, ešte som ho chcel, ne. Ešte som ho chcel zraziť. Nevadí, pomeď, teraz musím ísť do elektrické, elektrárne. Do elektrické elektrárne, dobrý som. Nechcel by som byť na tom mieste. Ups. Však nevadí. Inak milí diváci, aby ste si nemysleli, že zrážam iba tak hocikoho. Ja nezrážam hocikoho, ja zrážam iba toho, kto sa mi postaví do cesty, plus Petu a Selmy. Pety a Selmu. Teraz normálne držím tak profesionálne volant, že na 10 a na 12, či ak sa to má držať. Okay. Takže máme ísť na Homerové pracovište. Fú, tak to parkovať. Nikto nevie. Fú, to už zase nie je také otáčky. Pomená to, ideme hore kopcom. Fú, odhrňaš do kopcov normálne. Do... Hoci kde môže ísť. Iba tak ho vyhodia. No super, sa ešte bugol v stene. Nevadí. Bum, tak, pane. Tak, pomená to. My sme na Homerové pracovište, čo je tu. A inak... To je taká jediná, taká, no, nevýhodka malá. No, dobre, takže máme zničiť všetky tieto bačoviny, prístroje. A to... Takto pekne. Privoláme. Hej, poď sem. No, tak. Lepšie. Okej. Okay. Ne. Aha, to už. Fú. Viem, že ako je to hra, ale zase už taká realita. Nie je zase, že šťukujem do prázdna a výťah sa pohne. Bume na to. Šťastie. Čisté šťastie. Fú, ale toto už nie je šťastie. Toto nie, to je hate. Čistý hate. Počkajte, to musím prejsť so šipkami, lebo to už level master. Aha, no neviem, kto je tu. No, tak toto sa mi teraz akože fú, ale že fakt prvýkrát teraz s nej myšľam. Doteraz furt aspoň 6 krát som tam spadol, minimálne 6 krát. A teraz fú, zase realitka riadna. Ok. Ok, tak to by bolo na... Dnes asi všetko by som povedal. Ja sa s vami lúčim a tak stretneme sa pri ďalších dobrodružstvách Homera Simpsona a možno sa dostaneme už aj k Bartovi. Takže aby som bol správny copyright, tak nezabudnite sa usmiať, lajkujte, odoberajte, komentujte a čaute.